Ahojte, dnes som si pre vás pripravila videorecept na tvarohovú nátierku. Potrebujeme na ňu tvaroh, cibulu a maslo. Najskôr si nakrájame cibulku na drobnejšie kúsky. Nemusí byť úplne nadrobno, pretože ju budeme mixovať. Do misky si dáme tvaroh. Ja dávam vždycky celý, 250 gramový. Potom si tam prikrojíme maslo. Dala som také 3 hrubšie plátky, zhruba do 50 gramov, a vysypeme si tam cibulku. Spolu si to všetko premiešame, ja na to používam ponorný mixer. Tým si to poriadne spravím, vlastne takú jemnú nátierku. Kúsky cibule sú v nej úplne jemnúčké a spoja sa všetky chute. Premiešame poriadne. Podľa chuti osolíme. Okoreníme. Natrieme na chlebík a prajem vám dobrú chuť. Ak sa ti video páčilo, nezabudni dať like a odber.